Asi 1,5 kg jablk, neošúpaných. Na tých stredných očkách. Nie na tých tekvičákoch, na tých veľkých, ale na tých stredných očkách. 1,5 kg jablk. Rozmrvím do toho 2 kocky tvarohu. Pridám 1 prášok do pečiva. Posypať tým práškom. Lyžičku škorice. Trochu mletého klinčeka. Jeden deciliter oleja. Prášok do pečiva som povedala. 4 vajcia. 2 polievkové lyžice psília. Hrozienka. Pol šálky. Pol šálky slnečnicových semien, alebo kokosu, alebo maku, môže byť celý. A dám tam asi pol šálky ovsených vločiek. Dobre, pomiešam, nechám tu asi 10 minút postať. Dám papier na plech, rozotriem to na ten plech. Aha, a ešte deci čakankového sirupu. 1 deciliter čakankového sirupu. A dám to do rúry, asi na 170, nejakých 30 minút sa to pečie. My to voláme, že jablkový trhanec. Na kolika teplote? 170 stupňov. Asi na 170, áno. A keď to je upečené, tak to ešte povrchu tak postriekam tým čakankovým sirupom, prípadne trošku škorice. A veľmi dobre na to chutí aj natriť arašidové maslo.